pretože áno, dnes je to hodnotový boj, je to boj ideológií a boj o tom, ako bude Slovensko ďalej vyzerať. Ako keby sme boli národom, ktorý všetko vidí zle. Ako keby na nás padalo každé ráno nebo. Stále počúvame, ako mladí odchádzajú, ale mnohí, aj ktorí ste tu, máte skúsenosť zo žitia v zahraničí. A ja poznám veľmi veľa mladých ľudí, ktorí zarobia síce na Oxford Street 6 000 libier, ale keď si zaplatia ubytovanie, zdravotnú starostlivosť, školné, tak im neostane ani na, poviem to, nadnesenie McDonald's. Mnohí sa vracajú. Myslím si, že máme byť na čo hrdí. Slovensko je sociálny a stabilný štát. Slovensko má napriek všetkým tlakom stabilnú vládu, dobré ekonomické ukazovatele a to hovorím s plnou zodpovednosťou aj vo vzťahu k tomu, že pozrite sa na ekonomiku iných štátov, na zadlženie tých slávnych demokracií, Francúzov, Nemcov. Ja neviem, že by naša vláda byla demonštrantov, ako to vidíme často v Bruseli, vo Francúzsku. A ak teda hovoríte, že je dobre na západe, choďte sa prejsť po Marseille. Choďte. Alebo choďte do Bruselu alebo v Paríži. Skúste. Len tak. A nebáť sa večer výjsť na ulicu. Slovensko je bezpečný štát. Viete čo? Skúste sa prejsť s priateľkou niekde v západnom veľkom meste a chránte jej kabelku. Bojte sa si sadnúť do taxíka a teda všetci, čo rozprávate, ako je tu zle, tak prosím ruku na srdce. Asi to môže povedať len človek, ktorý nebol v poslednom období na západe. Áno, je tam strach, je tam naozaj obrovský boj o prežitie,